Vítajte pri ďalšej ukážke od Frameless Studia. Dnes pri pomyselnom developerskom projekte Zelená planinka. Podobne ako zelenú planinku, aj váš projekt môžeme vo Frameless Studiu rozpohybovať na základe vašich obrázkov, predstáv či renderov. Úhlom pohľadu sa medze nekladú a na základe vašej projektovej dokumentácie pripravíme dokonalú perspektívu pre vašich záujemcov. Napríklad vnútorné rozloženie ich budúceho bývania. Pohľad na vonkajší architektonický dizajn a budúcu úpravu okolia. Ale aj vizualizácie interiérov podľa vašich potrieb. Ukážeme aj občiansku vybavenosť. Napríklad Zelená planinka má obchod na skok a perfektné napojenie na diaľnicu. Ak vás video zaujalo a mali by ste záujem o podobné pre váš projekt, nájdete nás na frameless.sk.